Raz sa ma pre mňa jeden veľmi dôležitý človek opýtal: veríš v Boha? Tak potom nemôžeš mať strach. Strach pociťujeme, keď máme nedostatok viery, dôvery. Strach zo zlyhania, straty či porážky. Strach ísť dopredu, do neznáma. Keď pociťujeme strach, nechceme prehrať. Nechceme sa dostať do situácie z minulosti, kedy sme prežívali rovnaké emócie. Naše obavy a strachy však málo kedy zmenia niečo k lepšiemu. Pokiaľ nás strach motivuje na sebe pracovať a meniť naše konanie k tomu, aby sme žili lepším životom, vtedy je jeho funkcia splnená. Ale pokiaľ nás len obavy zahlcujú, paralizujú a nedovolujú nám posunúť sa v živote dopredu, je prospešné s tým začať pracovať. Z čoho máme taký strach? Čo spúšťa u nás toto veľké téma? Čo spôsobilo, že sme prestali veriť? Veriť v samého seba. Strach nás blokuje našu tvorivú silu. A náš najväčší strach je bránou k nášmu najvyššiemu poznaniu. Skúsme sa pozerať na svoje strachy ako na príležitosť k posunu a nie ako na niečo, čo nás zadržiava na mieste. Naše strachy nám ukazujú cestu k nášmu rastu a k rozvoju. A jeden z hlavných cieľov nášho bytia je sa rozvíjať a rásť. Zo strachu nás uzdraví len to, že ho príjmeme, naplno prežijeme a uvedomíme si, čo je to, čoho sa vlastne bojíme. Všetky rozhodnutia, ktoré robíme vo svojom živote, robíme z lásky k sebe a nie zo strachu. Tento zámer nám pomôže sústrediť sa na to, čo chceme, začať si viac uvedomovať seba. Naše myšlienky, či už sú tvorené z lásky alebo zo strachu, formujú našu realitu. A je len na nás, ktorú cestu si vyberieme.